Vítam vás pri sledovaní spravodajstva RTV Prievidza. Obchvaty by mali byť prioritou. Pripravuje sa modernizácia trate. Odpad patrí do smetných nádob. Zosunul sa svah. Partnerské laboratórium aj v Prievidzi. Dobrá dopravná infraštruktúra je dôležitá pre rozvoj regiónu. Tieto slová odzneli z úst štátneho tajomníka Ministerstva dopravy a výstavby Jaroslava Kmeťa počas stretnutia s predstaviteľmi mesta Prievidza. Zúčastnené strany diskutovali o modernizácii železničnej dopravy, o potrebe rekonštrukcií ciest a nevyhli sa ani otázkam budovania rýchlostnej cesty R2 a obchvatu Prievidze. V polovici septembra schválila slovenská vláda zoznam investičných priorít rezortu dopravy do roku 2030. V ňom sa etapy budovania rýchlostnej cesty R2 medzi Trenčínom a Prievidzou dostali na takmer posledné miesta, čo vyvolalo kritiku na miestnej úrovni. Podľa štátneho tajomníka ministerstva dopravy však treba čítať aj text dokumentu, nie len samotný zoznam. Ten zoznam je živý a sú tam tie úseky R2 a oni boli ohodnotené alebo dostali sa do toho zoznamu tak, že sme ich podrobili analýze cez rôzne kritériá. Tými boli napríklad intenzita dopravy, životné prostredie, rozvoj regiónu, miera nezamestnanosti. Nie sú tam všetky stavby a všetky úseky, aj z R2, a to len preto, že k ním neexistujú štúdie a nedokázali sme ich porovnať. A teraz na druhej strane musíte zobrať pripravenosť stavieb a financovanie stavieb. Naozaj v mnohých veciach zlyhávala napríklad projektová príprava a vďaka tomu dnes naozaj nemôžeme očakávať, že niektoré projekty sa zrealizujú rýchlo. Hej. Takže sme radi, že nastala taká tá systematická práca a veríme, že teda jej výsledkom bude, že sa dopracujeme k nejakým konkrétnym výsledkom v Prievidzi. Dlhodobým problémom Prievidze je absencia obchvatu a tranzit dopravy cez mesto. Štát musí hľadať spôsob financovania obchvatu z európskych peňazí. Európska komisia do budúcnosti už nechce financovať výstavbu diaľnic a rýchlostných ciest. Chce financovať len zelenú ekonomiku alebo zelenú dopravu. Nám sa podarí Európsku komisiu presvedčiť, aby financovala obchvaty miest, lebo to ľudí zaujíma. Ľudí nezaujíma diaľnica alebo rýchlostná cesta, ale cesta, kde žijú. Takže môžem možno prisľúbiť, aj keď nesľubujem, že obchvaty miest budú prioritné stavby na Slovensku a na nich poskytne Európska komisia financie. Je zrejme, že tá prvá etapa by sa mohla stihnúť do roku 2023. Samozrejme, tá druhá etapa tá nie je reálna v tomto období. Budeme veľmi radi, pokiaľ sa stihne projektová príprava a vlastne pripraví sa pre realizáciu pre ďalšie obdobie. Do rekonštrukcie ciest prvej triedy chce v nasledujúcich rokoch štát investovať 200 miliónov eur. V tomto balíku by sa malo počítať napríklad aj s opravou cesty 1/64 v Prievidzi, úsek od nadjazdu po križovatku na ulici Matice Slovenskej, ktorý je vo veľmi zlom stave, ale takých úsekov je v regióne viac. A preto som aj ja požiadal pani primátorku aj pani poslankyňu, aby by v rámci mesta a regiónu vydefinovali cesty, ktoré sú najviac rozbité, zničené a najviac frekventované, ktoré sú adeptami na takúto opravu. Čas týchto úsekov alebo cesty 1/64 už je zarodená v tých prioritách. Tie opravy sa mali realizovať už tento rok, ale keďže bola tam námietka od jedného z uchádzačov, zrejme sa tieto práce a tieto financie presunú na budúci rok. Čiže na jar by sme chceli začať s opravami. Mám v úmysle sadnúť sa aj s pani primátorkou, aby sme aj spoločne vyšpecifikovali teda priority. Není to len o mojej snahe, ale je to aj o snahe teda vedenia mesta a teda aj obyvateľov. A na základe toho teda verím, že sa dohodneme a vyšpecifikujeme tie najzákladnejšie cesty, ktoré sú nevyhnutné na opravu a posunieme to ďalej. V tomto období sa čoraz viac hovorí aj o modernizácii železničnej dopravy. Pre náš región bude v budúcich rokoch kľúčovým projekt optimalizácia trate Jelšovce-Prievidza. Projekt rekonštrukcie železničnej trate na úseku Prievidza-Jelšovce bol témou diskusie štátneho tajomníka ministerstva dopravy a generálneho riaditeľa železníc na stretnutí s vedením Prievidze. Jelšovce sú uzlová stanica, kde sa delí trať smerom na Nitru a na Bratislavu. Na tento projekt boli alokované prostriedky z tohto operačného programu alebo z tohto obdobia, ktoré, ak sa nevyčerpajú do konca roka 2023, budú musieť byť presunuté na iné projekty, čiže
projekt rekonštrukcie je plánovaný a je veľmi dôležitý, aby sa uskutočnil. Tento projekt, ktorý je momentálne vo fáze štúdie, je na posudzovanie, ale predpokladám, že aj s podporou ministerstva dopravy sa dostane v krátkej dobe do realizačnej fáze, tak aby od roku 2021 do roku 2029 mohla byť postupná realizácia. Jeho vlastne prínosom bude zvýšenie rýchlosti z 80-100 km až na 120 km rýchlosť. Odstránia sa všetky nedostatky v podobe prechodných, ako aj trvalých obmedzení rýchlosti na trati. Mala by sa skrátiť doba cestovania o zhruba 10 až 15 minút. Súčasťou tohto projektu by mala byť aj modernizácia nástupišť a staničných budov na celej trati. Bavili sme sa aj o kvalite a kultúre cestovania, takže ja som potvrdil, že v tom zásobníku projektov, ktoré sa už obstarávajú, aby sme vedeli čerpať európske ešte tie zvyšné peniaze, sú aj vozne a súpravy pre túto trať, ktoré budú moderné a kvalitné. Doplnok VZN mesta Handlová o dodržiavaní verejného poriadku pomôže mestským policajtom pri objasňovaní viacerých priestupkov. Jedným z nich je aj uloženie odpadu vedľa smetných nádob. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva schválili poslanci doplnok k VZN o dodržiavaní verejného poriadku v meste Handlová. V tomto doplnku je uvedené, že je zakázané vykladať veľkoobjemový odpad pri stojiska, pri smetné nádoby a taktiež odpad, ktorý by mal patriť vlastne do tých nádob. Od januára do septembra tohto roku zaevidovali handlovskí mestskí policajti 91 prípadov nezákonného uloženia odpadu k smetným nádobám. V 26 prípadoch našli aj vinníkov. Objasňovanie takýchto priestupkov nie je jednoduché. Príslušníci mestskej polície miesto zafotia, spravia si vlastne obhliadku miesta a začnú naozaj od vchodu k chodu a od bytu k bytu robiť objasňovanie tohto skutku, pričom sa rozprávajú s obyvateľmi. Veľakrát sa nám stane, že všímaví obyvatelia naozaj nám poskytnú také informácie, ktoré dopomôžu k objasneniu takéhoto skutku. Policajtom pri objasňovaní pomáhajú aj obyvatelia bytových domov, ktorí si na vlastné náklady zabezpečili vnútorný kamerový systém a nastavili ho aj na snímanie stojísk do smetnými nádobami. Je to veľkou výhodou aj pre nás, pretože občania s nami spolupracujú a dokonca nás hneď telefonicky informujú, že pribudol nejaký odpad alebo nejaký umiestnený veľkoobjemový odpad pri smetných nádobách. Správca domu nám poskytne kamerový záznam na to, aby sme teda mohli objasniť tento priestupok. Páchateľovi môžu uložiť pokutu do výšky 33 eur. Zároveň je vyzvaný tento priestupca, aby s odpadom naložil tak, ako má, čiže mal by ho vlastne umiestniť na zberný dvor a k firme Hatter, alebo si môže túto službu aj objednať. Lehota objasňovania porušenia všeobecne záväzného nariadenia mesta o dodržiavaní verejného poriadku je 30 dní. Po tejto lehote zadáme firme Hatter jednorazový zber tohto odpadu po celom meste. Čiže zaplatíme to všetci? Čiže zaplatia to obyvatelia mesta. Ani po 30 dňoch od uzavretia neobjasneného prípadu si vinník nemôže byť istý, že mu nič nehrozí. V prípade zistenia nových skutočností môžu mestskí policajti otvoriť prípad do 2 rokov od vykonania priestupku. Prijatím všeobecného záväzného nariadenia sa trošku podmienky sprísnili, aby mohla mestská polícia vykonávať kontrolu. Ale tým primárny vlastne celým je, aby sme boli zodpovední, aby sme si netvorili okolo seba odpad. A momentálne v týchto chvíľach aj prebieha teda veľkoobjemný odpad, takže chceme poprosiť všetkých obyvateľov, aby nedávali nadrozmerný odpad mimo kontajnerov, vkladali ho do kontajnerov a samozrejme tým aj predchádzali ďalším sankciám. V týchto dňoch je v meste rozmiestnených približne 30 kontajnerov na veľkoobjemný odpad. Jesenný zber tohto druhu odpadu bude v Handlovej do konca októbra. Samospráva pripravuje kampaň, ktorej cieľom bude ukázať obyvateľom mesta, koľko odpadu skončí mimo miest na to určených. Intenzívne dažďové zrážky spôsobili v Prievidzi zo súčasti svahu pod Mariánskym vrškom na cestu pod skalou. V dôsledku toho bola 13. októbra v tejto časti dočasne odstavená doprava. Zosúv pôdy v tejto časti mesta znemožnil prístup ku garážam a do priemyselného areálu. Z tohto pohľadu tá situácia, ktorá tu nastala, bola pomerne vážna.
technické služby so svojou technikou nedokázali odpratať a odstrániť následky tohto zosuvu okamžite. Musel byť privolaný aj hasičský záchranný zbor a ťažkou technikou sme museli dostať túto situáciu pod kontrolu. K zraneniam osôb pri zosuve nedošlo. Cestu sa v priebehu dňa podarilo sprejazdniť. Vyzývame verejnosť, aby bola v tejto lokalite ostražitá, pokiaľ je to možné, aby ľudia obmedzili prechod po tejto komunikácii. Samozrejme si uvedomujeme, že sú tu garáže k jednak bytovým domom, rodinným domom, takže predsa len nejaká fluktuácia chodcov tu logicky je, ale je možné, že zo svahu bude dochádzať postupne k ďalším zosuvom. Situácia v tejto časti sa môže zhoršiť aj v prípade, ak sa naplní predpoveď silného nárazového vetra. Práve pri svahu na Mariánskom vršku, kde sú dreviny v kombinácii s podmačaným svahom, môže spôsobiť aj ďalšie škody, tak nechceme to podceňovať. Máme aj mestských policajtov v teréne, aj zamestnancov technických služieb z úseku cestných komunikácií. Pozemky na svahu nie sú majetkom mesta. Je tam niekoľko vlastníkov, ktorých radnica niekoľkokrát informovala o možnom zosuve svahu a vyzývala ich k riešeniu stavu. Mesto môže investovať do majetku, ktorý je jeho, niektorý je vo vlastníctve súkromných osôb, takže tu môžeme jedine apelovať na vlastníkov týchto svahovitých pozemkov alebo parciel, aby vykonávali taký monitoring a opatrenia, ktoré by predchádzali takýmto živelným nárazovým škodám. V dôsledku vytrvalého dažďa kulminujú aj hladiny riek Nitra a Handlovka. Mesto súčasný stav monitoruje. Horšia situácia je zatiaľ na Handlovke, kde sme museli uzavrieť komunikáciu nábreže Metoda, ako aj ulicu Kalinčiaka. V dnešnom čase pandémie mnohí chceme vedieť, či sme už ochorenie COVID-19 prekonali. Ako to však zistíme? Pomoc ponúka partnerské laboratórium spoločnosti Medirex, ktoré od čtvrtka 13. októbra funguje na Uniklinike kardinála Korca v Prievidzi. Partnerské laboratórium na Uniklinike kardinála Korca v Prievidzi otvorili riaditeľ zariadenia Miloš Mladý, zástupkyne Medirexu Natália Čierniková a Diana Madarášová a maskot doktor Skúmavka. V dnešnej dobe je veľký problém mať dostupnú zdravotnú starostlivosť a s tým, že Medirex ponúka produkty, ktoré sú v rámci aj túto regiónu svojím spôsobom naozaj jedinečné, tak sme sa rozhodli, že budeme prví, ktorú takúto ambulanciu zriadia a ponúknu vlastne obyvateľom regiónu takúto možnosť zistiť rôznu škálu ochorení a po prípade predispozícií, ktoré tu ľudia majú. V prvom rade tu budeme vyšetrovať protilátkové testy, to znamená, že ľudia, ktorí si myslia, že prekonali COVID, tak sa sem môžu dať vyšetriť. V praxi to bude fungovať tak, že sa záujemcovia zaregistrujú na webovej stránke spoločnosti Medirex, kde majú k dispozícii dni a čas, kedy môžu prísť na vyšetrenie. Cez našu platobnú branu si to zaplatia a následne môžu prísť na presne stanovený čas. Rovnakým spôsobom funguje objednávanie sa aj na iné druhy ponúkaných balíčkov vyšetrení v partnerskom centre, ako napríklad potravinová intolerancia, celiakia, mužský, ženský, manažérsky balíček, respiračný a podobne. Ak má niekto problém napríklad sa dostať do lekárovi na vyšetrenie potravinovej intolerancii, tak toto tu má k dispozícii, to znamená, že opäť nájde si stránku www.medirex.sk, naťuká si presný termín a vyberie si to dané vyšetrenie, ktoré má záujem a príde, sestrička ho odoberie, postup je skutočne veľmi jednoduchý a následne mu tu príde do SMS-ky a do e-mailu ten výsledok. Otvorenie partnerského laboratória je reakciou Unikliniky aj na súčasný záujem obyvateľov regiónu o spomínané druhy vyšetrení. Hlavne v dnešnej dobe, kedy kvôli koronavírusu sa pacienti, ktorí nemajú naozaj vážne ohrozenie života, aj boja ísť k lekárovi, tak hľadajú rôzne alternatívy, ako si utvrdiť situáciu o svojom zdravotnom stave, takže dopyt je pomerne enormný. Ambulancia partnerského laboratória sa nachádza v budove Unikliniky kardinála Korca v Centre špeciálnej diagnostiky na prvom poschodí.
O prípade údajného týrania klientky zo strany dnes už bývalej zamestnankyne zariadenia pre seniorov v Prievidzi sme vás informovali v dvoch samostatných reportážach. V zariadení v uplynulých mesiacoch bolo niekoľko kontrol. K dispozícii máme stanovisko Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Čakáme na vyjadrenie sa komisárky Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. Potom k prípadu prinesieme ucelenú reportáž. Vzhľadom na aktuálnu situáciu pripravilo mesto Prievidza online diskusiu o budúcnosti vykurovania na Hornej Nitre. Bude sa konať v útorok 20. októbra 2020 od 17. hodiny a vysielať naživo na internete na YouTube kanáli Mesto Prievidza. Obyvatelia sa do diskusie môžu zapojiť doručením otázok cez platformu sli.do alebo e-mailom na adresu teplozavináčprievidza.sk. Záznam z diskusie odvysiela aj naša televízia v stredu 21. októbra 2020 od 20. hodiny a v nedeľu 25. októbra 2020 od 10. hodiny. Komplexné informácie o budúcnosti vykurovania po roku 2023 nájdete na špeciálnej webovej stránke www.prievidza.sk/teplo. V sobotu 10. októbra začali cestári s opravou vrchného krytu vozovky na moste a na diazde cesty 1/64 na ulici Matice Slovenskej v Prievidzi. Podľa informácií zo Slovenskej správy ciest, práce spočívali vo frézovaní vytlačených kolají na moste. S frézovaním budú cestári ešte pokračovať v úseku medzi nadjazdom nad železnicou a miestnymi komunikáciami a mostom. Plánovanú rekonštrukciu hornej stavby mosta na ceste 1/64 dodávateľská spoločnosť ešte nezačala realizovať. Informácie, kedy sa rekonštrukcia začne, nám hovorkyňa Slovenskej správy ciest momentálne nevedela poskytnúť. Mesto Handlová eviduje 1978 žiadostí o úľavu na poplatku za komunálny odpad. Približne 50 žiadostí je neoprávnených z dôvodu nehodnoverných a neaktuálnych dokladov. Samospráva neposkytne úľavu ani takým žiadateľom, ktorí majú voči mestu podĺžnosti. O zľavu pre seniorov požiadali aj takí, ktorí dosiahli vek 65 rokov v tomto roku. Na zľavu 20%, čo je v priemere 5,20 € majú však nárok iba tí obyvatelia mesta, ktorí oslavovali 65. narodeniny v roku 2019. V zmysle daňového zákona mesto nemôže uplatňovať úľavy pre obyvateľov nad 65 rokov automaticky. Je nutné podať žiadosť. Žiadosti o úľavu na poplatku za komunálny odpad bolo možné podávať do konca septembra tohto roku. Mesto vráti na úľavách obyvateľom spolu viac ako 10 000 €. Urobí tak formou rozhodnutí, ktoré budú doručené oprávneným žiadateľom o úľavu v mesiaci október. Zároveň budú zamestnanci mesta doručovať výzvy na zaplatenie nedoplatkov, ktoré z dôvodu COVID situácie na Slovensku neboli doručené v mesiaci máj tohto roku. Spolu je to takmer 1800 výziev k zaplateniu podĺžností voči mestu. Ktorá cesta je hlavná? Zákaz zastavenia či parkovacie miesto? Majú nový domov? Obaly na knihy z papiera. Na ulici Kapitána Jána Nálepku v Handlovej chýba dopravné značenie určujúce hlavnú cestu. Upozornil na to Handlovčan na odkaze pre starostu. Táto cesta na ulici Kapitána Jána Nálepku v Handlovej je hlavná. Chýba tu však dopravná značka, ktorá to potvrdzuje. Na hlavnej ceste chýba značka P8 hlavná cesta. Vozidlá idúce po priamej ceste smerom do mesta by mali dať na križovatke prednosť sprava. Ale vozidlá pripájajúce sa sprava sa riadia značkou P1 daj prednosť v jazde, takže zastavia obe vozidlá. V reále obe nezastavia, lebo domáci situáciu poznajú, ale potom sa jazdí proti predpisom. Sme veľmi radi teda, že obyvateľia si všímajú, nakoľko naozaj tých dopravných značení v meste Handlová veľmi veľa. A v tomto konkrétnom prípade dopravná značka aj bola umiestnená. To znamená, že hlavná cesta bola označená, bohužiaľ časom, či už z dôvodu teda jej nekvality alebo teda iného zásahu, tá značka odtiaľ zmizla. Ale čo chceme uistiť obyvateľov je, že dopravná značka bude ešte v najkračšom čase osadená. To znamená, že nejako na to klimatické podmienky dovolia, tak opätovne táto križovatka bude daná na správnu mieru. Kým sa tak stane, jazdite v tejto lokalite opatrne. Určite je bezpečnejšie pred križovatkou pribrzdiť, ako sa spoliehať na to, že všetci vodiči, ktorí tadiaľto jazdia, sú domáci a znalí dopravnej situácie.
Dopravná situácia na Mariánskej ulici v Prievidzi je zlá. Najmä ráno, keď rodičia privážajú svoje deti do základnej školy a zastavujú aj tam, kde by nemali. Preto v jednom úseku polícia osadila značku zákaz zastavenia. To ale výrazne skomplikovalo život Ľubici Porubcovej a jej zdravotne postihnutému synovi. Mladá mamička nemá vstup do garáže priamo z ulice. Musí využívať prejazd cez školský pozemok, čo má ošetrené vecným bremenom. Je to trošku pracnejšie, sú tam tri brány a niekedy je to také, že keď idete iba na chvíľku, oplatilo by sa naozaj stať pred vlastným domom. Každá manipulácia je veľmi ťažká. On má 20 kg a ja teda mám kúsok viac od neho. A je to pre mňa náročné už aj bežný život. Situácia sa jej skomplikovala hlavne potom, ako polícia umiestnila značku zákaz zastavenia na úseku, ktorý zahŕňa i jej dom. Stalo sa tak ešte na prelome rokov. V istom momente sme mohli, napriek tomu, že tam bola žltá čiara, zostať stať na chodníku, pretože je dostatočne dlhý. Tá čiara sa týkala iba vozovky a netýkala sa prilahlej komunikácie, ale od 1.4. tohoto roku teda už nemôžeme stávať ani na tom chodníku. Polícia vo svojom stanovisku uviedla, že zákaz zastavenia je na uvedenom mieste, aby sa zlepšila bezpečnosť cestnej premávky s osobitým dôrazom najmä na školskú mládež. Dopravné značenie je umiestnené v mieste pred budovou základnej školy na Mariánskej ulici na území mesta Prievidza, nakoľko v predmetnom úseku dochádza predovšetkým v časoch začiatkov a koncov vyučovania k odstavovaniu vozidel pozdĺž komunikácie v blízkosti priechodu prechodcov. Uvedené dopravné značenie požadujeme z dôvodu predchádzania dopravným nehodám, zrážka motorového vozidla s chodcom. Ďalej to je jednoznačne vhodné vzhľadom na skutočnosť, že tu bola v roku 2019 smrtelná dopravná nehoda s chodkyňou na priechode prechodcov a bolo to jedno z opatrení po smrteľnej dopravnej nehode navrhované dopravným inšpektorátom Prievidza. Pravdou ale je, že nie všetci vodiči zákazovú značku rešpektujú. To sme mali možnosť vidieť aj počas nášho nakrúcania. Dopravná situácia na tejto ulici je komplikovaná a v posledných rokoch bolo značenie viackrát menené. Preto v tejto lokalite robí pravidelne kontroly aj mestská polícia. Rodičia, ktorí zastanú a to dieťa normálne vyložia. Dokonca niektorí zastanú a odnesú to dieťa osobne, hej, pred brány školy. A to je problém, že táto tabuľka sa nedodržiava a jediný, koho obmedzuje, som ja. Mladá mamička sa pokúša situáciu vyriešiť. Požiadala mesto Prievidza o vyhradené parkovacie miesto pre osoby zdravotne ťažko postihnuté. To bolo schválené. Avšak zastavilo sa to na tom, že potrebujeme projekt a ten projekt musí schváliť dopravný inšpektorát. Okresné riaditeľstvo policajného zboru Prievidza, okresný dopravný inšpektorát Prievidza k danej problematike neobdržalo žiadnu písomnú žiadosť od mesta Prievidza, respektíve príslušného cestného správneho orgánu mesta. Nebola vôbec k danej problematike vyhradenia parkovacieho miesta predložená na posúdenie projektová dokumentácia, ktorá by bola vypracovaná odborne spôsobilou osobou z oblasti dopravy. Daná situácia teda nemohla byť nami posúdená z hľadiska bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, či navrhované riešenie je vhodné. Mesto Prievidza žiadosť rieši. Posúdili ju príslušné komisie pri mestskom zastupiteľstve, ktoré dali súhlasné stanovisko, podobne ako výbor volebného obvodu. Aby ju však spolu s projektom posunulo na prerokovanie okresnému dopravnému inšpektorátu, musí byť vyriešený súčasný stav. Pretože tu dopravné značenie zákaz zastavenia, ktoré musíme zmeniť do takej podoby, aby jednoducho bolo možné jednak existujúce dopravné značenie posunúť, aby mohlo byť vytvorené vyhradené parkovacie miesto ZTP. Čiže my musíme najskôr v prvej etape zmeniť existujúce dopravné značenie, tak aby vôbec bola možná realizácia projektu vyhradeného parkovacieho miesta. No a práve na úpravu existujúceho dopravného značenia, respektíve posunutie značky zákaz zastavenia, je možné práve so súhlasom ODI, okresného dopravného inšpektorátu. A toto konanie bude v najbližších dňoch za účasti cestného správneho orgánu, referátu dopravy mestského úradu
a okresného dopravného inšpektorátu. Zaujímavá vec pre mňa, ako môže vzniknúť veľmi ľahko tabuľka a ako ťažko sa potom vlastne s tým človek vysporiadáva. My to riešime už 10 mesiacov, aby sme mali to invalidné parkovacie miesto pred vlastným domom. A chápeme žiadateľku, že asi má nejaké výhrady na nejaký časový sled, ale naozaj nie je možné aplikovať ten projekt tak, ako je navrhnutý so súčasnou dopravnou situáciou na Mariánskej ulici. Veľmi dôležité sú ohliadky priamo v teréne s okresným dopravným inšpektorátom. Čiže v najbližšej dobe to samozrejme hraničí s istotou, že to vyhradené parkovacie miesto bude, ale my musíme upraviť existujúce dopravné značenie. Pred dvomi týždňami sme odvysielali príspevok o karanténnej stanici v Handlovej. V tom čase bola jej kapacita naplnená. Dnes je už situácia oveľa pozitívnejšia. Aj vďaka našej reportáži si 6 psíkov z 10 našlo svojich nových majiteľov. Grey, Andy, Pipo, Puli, Buddy a Bono. To sú mená psíkov, ktorí boli ešte donedávna v handlovskej karanténnej stanici. Momentálne tam máme 4 psíkov. Je pravdou, že áno, pred dvoma týždňami sme mohli plní. Aj vďaka reportáži, aj práci prostredníctvom sociálnych sietí a s rôznymi organizáciami a dobrovoľníkmi sa nám podarilo osloviť veľa ľudí, ktorí si teda mali ochotu zobrať psíkov a postupne sa nám to pouvoľňovalo. Od stromov, o ktoré boli uviazaní jeden na šnúrke otopánok a druhý reťazov, až k milujúcim rodinám. Takýto šťastný koniec má príbeh dvoch útulkáčov. Aj psíkom, ktorí skončili teda takto, priviazaní a opustení, sa nám podarilo nájsť nový domov a podľa fotiek, ktoré nám posielajú spätne ľudia, tak sa majú evidentne dobre. Na štvrtý pokus sa podarilo umiestniť aj starúčkého vlčiaka Greya. Tento milý psík dožije svoje posledné chvíle v teplom pelechu v rodine s deťmi. Po vyše roku a pol sa teda podarilo mu nájsť nový domov. Pani bola ochotná mu poskytnúť nový domov na skonku jeho života, pretože sa jednalo naozaj o starého psíka. A pani si bola vedomá, že jeho život je zhruba na konci, ale teda dostal novú šancu. Grey išiel zo všetkých nedávno umiestnených psíkov najďalej. Jeho nová adresa je Brno. Aj v spolupráci so SAOZom, čo je organizácia, ktorá nám výrazne pomáha, a prostredníctvom dobrovoľníkov sa nám podarilo dokonca aj prevoz vybaviť, i keď v dnešnej dobe je to troška problém s tým prevozom hlavne do zahraničia, ale teda všetko sa podarilo a psík dostal teda novú šancu. Bilancia umiestňovania psíkov z handlovského útulku k novým majiteľom je dobrá aj vďaka facebookovej komunite Karanténa stanica Handlová. Odtedy, ako máme túto stránku na sociálnych sieťach, vidíme tú komunikáciu, že naozaj ľudia sú ochotní či s prevozom, či poskytnúť nový domov, dokonca psíkom, ktorí sú zranení, alebo sú už naozaj vo vysokom veku, ale vždy sa nájde niekto, kto je ochotný poskytnúť tomu psíkovi nový domov. V najbližších dňoch pôjde do nového domova ďalší psík. V karanténnej stanici tak zostanú traja, ktorí čakajú možno práve na vás. Každá iniciatíva, ktorá pomôže chrániť životné prostredie, sa počíta. Do projektu Zelená škola, ktorý je zameraný práve na zlepšenie prostredia, v ktorom žijeme, sa zapojilo viacero slovenských škôl. Okrem zberu a triedenia odpadu má mladá generácia aj iné, častokrát jednoduché nápady, ako prírode pomôcť. Približne 4000 rokov treba na to, aby sa v prírode rozložilo sklo. Plastové obaly potrebujú od 100 do 1000 rokov. Oproti tomu papier sa rozloží zhruba za 3 až 12 mesiacov. A to už je poriadny rozdiel. V základnej škole na Morovnianskej ceste v Handlovej využili žiaci tento poznatok a rozhodli sa vymeniť plastové obaly na zošity a knihy za obaly z papiera, ktoré si sami vyrobia. Toto je starý baliaci papier. Papier môžeme použiť, alebo aký je najlepší na takéto obaly? Napríklad nejaké staré noviny, baliaci papier, ktorý sme už predtým použili. Páči sa ti tento nápad, že by mohli byť vlastne všetky knižky zošity, obalené v papiere? Určite áno. Čo mi to dobre podľa teba? Tak nemíňajú sa plasty, keďže vlastne tie plasty akože nám škodia a je to aj lepšie vlastne pre prírodu, aby sme nemuseli znečisťovať tými plastami, vlastne tak je lepšie si to obaliť do papierového
ako do toho plastového. Výroba papírových obalov je súčasťou projektu Zelená škola, do ktorej je základná škola na Morovňanskej ceste zapojená. Z viacerých tém, ktoré mali v projekte na výber, si začiatkom minulého školského roka vybrali práve odpad. Naša taká posledná aktivita, ktorú sme mali, bola napríklad to, že sme boli na exkurzii na skládke a taktiež na hale, kde sa spracovávajú plasty. Potom sme napríklad tuto na našej školskej chodbe, máme špeciálne krabice, nádoby, ktoré sú určené na bioodpad. Taktiež teda plníme rôzne tieto veci, ako boli napríklad tieto obaly, z ktorých sa teda, do ktorých sa balia učebnice. Takže máme tam rôzne aktivity, ktoré sme plnili aj napríklad počas karantény. Sme si chodili upratovať naše okolie. Ďalšou aktivitou, ktorú plánujú zrealizovať, je aj umiestnenie kompostoviska v exteriéri areálu školy. A to nie je všetko. Taktiež by sme chceli teda uskutočniť v spoločnosti s pánom Borakom z Hateru také letáčiky, ktoré vlastne budeme lepiť na kontajnery, ktoré sú vlastne v rizikových oblastiach, keďže ľudia vedia triediť odpad, ale málo kedy ho správne uložia do kontajneru. To znamená, že tie plastové fľaše treba stlačiť, sklenené fľaše najlepšie na menšie časti rozbiť, pretože kontajnery vlastne potom prevážajú len vzduch a nenaplnia sa tak, ako by sa mali. Takže toto by bolo pre nás dobrý nápad. A sme sa teda s ním boli aj poradiť v Hateri, že by sa to dalo zrealizovať a vlastne tak oboznámiť o tom ľudí, že aj toto je veľká problematika. Deti, ktoré o ochrane životného prostredia počúvajú v škole, hovoria o tom aj doma. Separovanie odpadu berú ako samozrejmosť a vedú k tomu aj členov domácnosti. Vy doma máte zvlášť nádoby na separáciu? Áno. Aj vedieš k tomu rodičov, alebo možno ostatných, čo neseparujú, že by mali separovať? No hej, vlastne. Lebo potom ten plast sa rozkladá v prírode a znečisťuje to prírodu, takže hej. Program Zelená škola funguje na Slovensku už 15 rokov. 85% škôl v ňom pracuje viac ako 4 roky. Cieľom programu je podpora školských komunít, ktoré vďaka vzájomnej spolupráci menia svoje environmentálne správanie, čím prispievajú k zmierneniu vplyvu školy na klimatické zmeny. To je na dnes zo správ všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.